Dobrý deň, vítajte v relácii Dá sa to. Moje meno je Gabika Zubriková. V tejto relácii vám prinášam inšpiratívnych hostí, dobré správy, zaujímavé príbehy a konkrétne a praktické návody na to, ako sa dá zlepšovať náš svet. Tak poďme na to. Všetci veľmi dobre poznáme ten pocit, keď prídeme niekam medzi ľudí a je nám tam dobre a cítime sa tam fantasticky a cítime, že sme s ľuďmi, s ktorými sa naozaj cítime dobre. A dnes budeme mať, dá sa to, o tom, ako sa dajú takéto miesta a takíto ľudia nachádzať. A na moje rozprávanie som si zavolala Zuzku Gergelovú, ktorá nám bude predstavovať komunitu Belong. Ahoj Gabika, ďakujem za pozvanie. A Laciho Ostrohu. Dobre si to vyskloňovala. Ladislava Ostrohu, ktorý nám predstaví komunitu Za obzor. Ahoj Gabika a zdravím všetkých poslucháčov a tých, čo veria, že sa to dá. Super. No, my sa dneska poznáme všetci traja tu pretože ja som bola teda aj v komunite Belong, aj v komunite Za obzor. Ja som teda taký človek, ktorý má veľmi rád komunity a aj v jednej aj v druhej som sa cítila veľmi dobre, veľmi prijatá, veľmi spokojná. Veľmi veľa som sa tam naučila a veľa fantastických ľudí odtiaľ naozaj, že poznám, aj doteraz som s nimi v kontakte, takže veľmi vlastne to chcem aj osobne odporučiť. No, ale teda začneme s tým, že prečo vy dvaja robíte takéto veci, ako robíte, prečo vôbec nejaká komunita, a dám ako prvé slovo Zuzke. Takže ja som Zuzana, som spoluzakladateľka komunity Belong. Sme väčšinou ženy po 40-ke, ktoré sa chceme v živote posunúť, hej. A ja by som chcela na začiatku povedať, že nie je to tak, že ja tvorím tú komunitu. Z môjho pohľadu vytvárame komunitu všetky ženy, ktoré sme v tej komunite, aj ktoré sme tam boli, aj ktoré tam budú. Že my to hovoríme, že raz si Belongáčka, navždy si Belongáčka. A v zásade toto je komunita pre ženy, ktoré si chcú navzájom pomôcť v živote, práci, v kariére a tak vôbec. Hej. Čiže ja hovorím, že také svojpomocné ženské družstvo. Svojpomocné ženské družstvo a povedz mi ešte odpoveď na tú otázku, že a prečo ty si sa do toho akože zamiešala? Prečo to vzniklo? My sme založili Belong pred 5 rokmi s Jankou Bernáťakovou, ktorú tiež poznáš, a my sme založili komunitu Belong preto, lebo sme ju samú potrebovali. Hej, že proste, že cítili sme potrebu, to bolo pred koronou, proste vytvoriť priestor, kde ženy môžu prísť a naozaj v bezpečnom prostredí sa rozvíjať, proste porozprávať sa, pozdieľať si, aj si konkrétne pomôcť v živote. Takže vlastne my sme to vytvorili, lebo sme mali same takú potrebu a potom úplne organicky sa k nám pridali proste ďalšie ženy, kamarátky, kamarátiek, proste ženy, ktoré cítili v tom zmysel, proste chceli prísť, a chceli sa proste poprepať a chceli si tak ľudsky proste pomôcť. Hej, že ja hovorím, že komunita nie je nejaká žiadna extrémna veda. Ja si napríklad myslím, že to návrat k podstate, hej, že k niečomu úplne prirodzenému, hej, že ľudia sú sociálne typy, ľudia si vždycky pomáhať si žiť nejaké skupine bolo proste dôležité pre prežitie, hej, čiže podľa mňa je to len v tomto období, keď je také moderné, ten individualizmus za výkon a byť úspešný, tak podľa mňa stále viac ľudí si uvedomuje, že vlastne také to je jednoduché, základné ľudské zdieľanie, ľudské dobro. Proste ľudia sa stretnú v jednej miestnosti, porozprávajú sa a pomôžu si a odídu s tým, že život je úžasný, ľudia sú dobrí. Hej? Že to je podľa mňa dôvod, prečo to robím doteraz. Super. Ja teda neviem, či mi to úplne prináleží nejak komentovať, ale možno úplne by som to tak, mám potrebu doplniť, že možno máme taký ten prvotný predsudok, že taká nejaká komunita bábska, že to nebude dobré, ale teda môžem povedať, že nikdy som nemala absolútne takýto pocit Belongu a nebolo to. Akože mala som výhodu, lebo som tam prišla, som poznala aspoň Janku. Iba Janku, nikoho iného som nepoznala, iba Janku. Ale to prostredie, ktoré tam vzniklo, alebo ktoré tam je, ktoré tam vytvárate, bolo také, že mi to vôbec nevadilo, že poznám iba ju a hneď veľmi rýchlo som zapadla a bolo to super a veľmi to teda odporúčam. A ešte sa budeme rozprávať o Belongu ďalej. Poďme teraz sa presunúť na druhú komunitu, moju veľmi obľúbenú, na Za obzor. Čo je Za obzor a ako ty si sa k nemu dostal? Ja len zoširoka, iba trošku začnem a potom poviem akože veľmi k pointe, že teda ja manažujem celý Sokratov inštitút, čo je vlastne ako taký jeden z takých veľmi známych podľa mňa vzdelávacích programov a inovatívnych vzdelávacích programov a my máme teda také 2 kurzy, jeden je pre ľudí do 30 rokov, to možno, že aj väčšina ľudí pozná a už sa tu aj promoval v minulosti, myslím, že pred rokom tu boli kolega Marek a Terka
že to je pre tých ľudí do 30 a potom máme ďalší dlhodobý program, ktorý je pre ľudí na 30 rokov a to je práve ten program Za obzor, ktorý spomínaš a ktorého si sama účastníčkou, takže ma môžeš akože opravovať, ako budem rozprávať, ak by som nehovoril pravdu, že budeš teraz akože ma fakt čekovať v niečom. A ja som sa do toho dostal, takže ja som bol sám akože v tom momente, neviem, že som mal 30 a také, že bol som taký spokojný v tom živote, ale tak, že človek niekedy tak cíti, že niečo mu chýba, že v tom živote. Že akože, asi som to nevedel popísať, ale že voľačo mi chýbalo a vtedy na mňa vybehlo na Facebooku reklama, že kurz Za obzor na Záježovej, ktorý robí Sokratov inštitút. Sokratov inštitút som poznal, tak som povedal, že super, akože veď ľudí som poznal z tej komunity. Potom, že Záježova, to akože vždy som mal tak nejako, také nejaké štajomno okolo toho miesta, že chcem to spoznať, chcem vedieť, čo sa tam deje. A potom, že tie workshopy samotné, že to bolo strašne neokúkané, že ja som človek, čo absolvoval veľa školení v minulosti, kadejaké time managementy, projektové managementy a iné managementy. A zrazu tam boli workshopy, že ako pracovať s vlastnou mocou, ako s ňou pracovať férovo, ako komunikovať s ľuďmi, ktorí to majú hodnotovo inak ako vy, napríklad akože v oblasti očkovania, v oblasti klimatickej krízy, že strašne neokúkané témy a vyzeralo, že aj skvelí lektori, tak som sa na to prihlásil, aj keď to nebolo úplne lacné a do dnešného dňa to nie je úplne lacné, ale o tom možno trochu neskôr. A ja som tam teda začal chodiť a jak som tam prišiel, že neviem úplne, že čo mi v tom živote chýba a že vlastne neviem, na čo mám úplne popracovať, tak ja som tam prišiel a ja som sa dozvedel, že ja musím akože popracovať úplne na všetkom, akože práca, vzťahy a tak ďalej. A spätne to hodnotím, že to je taký naozaj, že kurz, ktorý, že už počas toho kurzu alebo krátko po ňom som vlastne ako keby v niečom prekopal ten svoj život. Že on je podľa mňa naozaj život meniaci pre veľa ľudí. Možno, že akože potvrdíš, to už nechám na teba. A potom v nejakom bode prišlo, že sme s bývalou šéfkou Sokratov inštitútov Jankou sedeli v saune, ona, že Láďo, či to nechceš robiť? A ja taký, že nerozhodujem sa väčšinou rýchlo, takže som si zobral čas, ale že nakoniec som to zobral, lebo akože mám taký že mám tú výhodu, že teraz hovorím o niečom, čo som sám absolvoval, že vlastne viem, čo to s ľuďmi robí, viem, čo to urobilo so mnou a ja chcem, aby to robilo to niečo s ďalšími ľuďmi, čiže že to bola asi moja tá hlavná motivácia, že odovzdávať akože túto skúsenosť na tej Záježovej ďalším ľuďom. A to rozhodnutie, že prečo som to zobral, to bolo viacej o srdci, akože hlava išla trošku vtedy bokom, ale že tam bolo veľa srdca, preto som to zobral a vlastne už teraz začíname 5. ročník, že práve nám beží prihlasovanie do 23. mája, tak preto sedím tu dnes. Môžem nadviazať na Lacka, lebo on mi krásne nahral. On povedal takú vec, že mal som pocit, že niečo mi v živote chýbalo. Hej. Ja by som povedala, že čo som cítila ja, ale čo mi hovoria naše členky, že prečo prišli do Belongu, tak to bol taký nejaký taký pocit, že možno nie, že im niečo chýbalo, ale že chceli sa v živote posunúť, alebo potrebovali nejakú novú inšpiráciu, alebo nejaký nový impuls. Alebo často ženy hovoria, že proste, že chceli výjsť zo svojej sociálnej bubliny a otvoriť sa proste niečomu novému. Alebo sú ženy, ktoré napríklad si chceli nájsť nové kamarátky a povedzme si rovno vo veku 40+, väčšinou stále žijeme v tej istej sociálnej bubline, takže že je veľmi zdravé proste vysť a vlastne vystaviť sa nejaké rozdielnosti. Takže vravím, že väčšinou baby chodia, alebo cítia, že sa potrebujú v živote posunúť, alebo chcú spoznať niekoho nového. Alebo často sú na ženy, ktoré napríklad rozmýšľajú, že sú napríklad pracujú v nejakej práci a cítia, že to už nie je ono, že možno by chceli skúsiť niečo iné, ale nevedia to sami sebe dovoliť, hej? A chcú sa pozrieť, že ako to robia iné ženy, chcú sa nainšpirovať. Alebo už napríklad, že vedia, že majú nejakú svoju túžbu alebo zámer, nejaký sen a chcú prísť a nájsť nejaké iné ženy, ktoré im to pomôžu zrealizovať. Gabriela, ja si ináč teraz spomínam, ty si to raz povedala mne, zapamätala, že prečo vlastne ženy sú aj u nás v komunite, lebo že dostávajú ako keby, že istý typ odvahy, ktorú by ináč ako keby, že nedostali, že vlastne tá komunita ako ti dodáva odvahu robiť aj niečo, čo je za hranicu tvojej komfortnej zóny, pretože keď vidíš ostatných, ako to už urobili, ale ťa v tom podržia, že máš väčšiu odvahu. A ty si raz napovedala, že vlastne v Belongu, úplne zimom roky teraz, keby ste to videli, tak to vidno, že na tej kamere, že vlastne, že v tom Belongu môžeš povedať aj to, čo by si nikomu inému nepovedala, respektíve nejakému blízkemu nepovedala, lebo akože oni ťa už poznajú, oni ti naozaj chcú najlepšie, ale predsa ten vzťah je iný. A tu prídeš možno, že medzi cudzie ženy, ale je tam vytvorené bezpečné prostredie a niekedy si dovolíš povedať o svojom sne, ktorý keby si povedala dobre svojej rodine, svojim kamarátkom by si o tebe mohli mysleť, tak to poviem pekne, že si šibnutá, hej? Ale akože tam zrazu nájdeš, že ktorý ťa v tom podporuje, ale to je úplne super, na to sa strašne hodíš. Čiže je to podľa mňa presne o tom, že niečo ti chýba alebo podvedome hľadám niečo, čo by ma mohlo v živote posunúť.
A ešte doplním ťa, že Belong je aj miesto, kde vy vlastne sprostredkúvate takú pôdu, že keď si tí ženy chcú niečo vyskúšať. Ja napríklad robím túto reláciu a chcela som si vyskúšať moderovanie naživo a dostala som u vás príležitosť, že v rámci jedného eventu, ktorý ste robili, som mohla moderovať naživo event s Barborkou Botošovou. Bolo to pre mňa brutálne, ja som si to totálne užila, bola som za to strašne vďačná a teda áno, urobila som to vlastne, že bezplatne, ale to nie je, že bezplatne, to je, že ja som bola šťastná, že som to mohla robiť. Hádam teda... Fantastické, no teraz to pamätám. Feedbacky boli teda tiež veľmi príjemné od vás, od dievčat, takže v tomto je tá komunita naozaj fantastická, áno. A teda povedzme ešte tak prakticky, že ako to funguje, ako sa môže žena prihlásiť, čo musí preto spraviť a takéto ešte veci. My sme občianske združenie, ale hovorím som to svojpomocné družstvo, čiže fungujeme na báze ročného členského a vlastne z toho si hrádíme proste účtovničku, také tie proste webovú stránku, systém účtovnícky a tak. Ja za to dostávam približne minimálnu mzdu za organizáciu, ale vravím, že my nemáme žiadne nejaké externé zdroje, ani 2% dane, ani proste nejaké iné granty. My proste fungujeme, že vlastne máme nejakú formu príspevkov ročného členského a z toho si vlastne financujeme našu činnosť. Plus, keď robíme nejaké eventy, v nejakom extrémnom prostredí si ešte platíme vlastne nejakú peniaze na pokrytie nákladov z organizácie toho eventu, ako priestor a jedlo. Hej. A tie eventy možno ešte predstavme, že teda aké sú také najtypickejšie veci, ktoré robíte? No a vlastne ten princíp komunity je, že tá vlastne komunita má jasný zámer, ale vlastne samotné členky, my si raz za rok robíme také menu, kde my sa vlastne porozprávame o tom, že čo sú reálne potreby v našej komunite, že aké témy riešime a aké eventy alebo aké aktivity, aké iniciatívy sú najlepšie na to, aby sme si pomohli. Ale zjednodušene to poviem, čo sa týka eventov, robíme raz za 2 mesiace veľké networkingové stretnutie, ktoré voláme úl. Robíme raz za mesiac taký formát, ktorý sa volá mudrovačka, čiže naozaj si sadneme, menšia skupinka, mudrujeme si navzájom, to znamená, žena príde, povie, aký má problém a situáciu a my ostatné mudrujeme. Keď na to nemáme napríklad expertízu, robíme aj mudrovačky s nejakými externými hostiami. A čo sa nám ukázalo, že je veľmi efektívne, taký náš formát, voláme to Belong Mastermind Groups, to znamená, že nejaká menšia skupinka žien, 8 až 10, keď povie, že sa chce posunúť v nejakej téme, tak si vytvorí nejakú skupinku a tá skupinka je pol roka sa stretávame a posúvame sa spoločne v tej téme. Ale aby som odpovedala, takže máme nejaké eventy, ktoré sú pravidelné, ale potom robíme ad hoc eventy, proste presne ako spáva, že keď nejaká žena má nejaký nápad, že čo by si chcela vyskúšať, alebo čo by chcela pre iné spraviť, tak má práve možnosť, že to je tá možnosť. A ešte máme, ja to volám, že kondenzovanú múdrosť. Máme taký systém, volá sa, že share your skill, share your gift, to znamená žena, ktorá niečo vie, môže ostatným vlastne akože urobiť nalieváreň, ako keby, že zdieľať know-how a potom nejaká iná zdieľa know-how. Takže máme jasne nejaký zámer, ale vlastne ako naplňame ten zámer, to sa nám ako keby mení trošku v čase. Približne každý rok robíme nové menu. Super. Ďakujem ti veľmi pekne, že si to takto vysvetlila. Poďme sa teraz dostať zase k Zaobzoru. Popíš nám, alebo teda našim divákom, poslucháčom Zaobzor. Ako funguje, ako vyzerá, ako sa do neho ľudia prihlasujú. Dobre. A možno aj vlastne v protiklade alebo v tých rozdieloch oproti tomu, čo sme počuli teraz. Hej? Ja skúsim aj tak, že tak trošku hlbšie povedať, nech aj ja si dám zimomriavky. Že teda, akože program Zaobzor, to je vlastne 5 víkendoviek na tých lázoch na Zaježove, to sú lázy nedaleko Zvolená. A tých 5 víkendoviek je akože nejako roztiahnutý do áno. Predĺžených víkendov. Predĺžených víkendov. Presne, Gavika. Dobre, že to hovoríš. No vidíš, ako dobre, že si absolvoval ten kurz, lebo už by som nebol akože správny alebo korektný v tom, čo rozprávam. Takže pokojne v tom pokračuj. 5 predĺžených víkendov na Zaježove, ktoré sú roztiahnuté do 8 mesiacov, čiže oni ako zhruba v 2-mesačných rozostupoch tie workshopy sa tam dejú a oni sú také, že obsahové. Máme tam taký coachingový úvod, potom ľudia sa učia, ako komunikovať zrozumiteľne, presvedčivo, potom sa učia, ako práve komunikovať v nejakých hodnotových konfliktoch alebo ako má také rozhovory, ktoré nám nie sú úplne príjemné, keď musíme s niekým hovoriť, kto to nemá úplne hodnotovo tak ako my. Potom je tam workshop o moci, ako rozpoznať svoje zdroje moci. Vidím, že sa smeješ, tak si asi spomenul, aký skvelý workshop to bol, ale môžeš mi potom potvrdiť.
A vlastne potom je to uzavretie toho kurzu, ten záverečný workshop. A my keď, teraz iba veľmi rýchlo k tomu výberovému procesu, že ľudia si štandardne na našej stránke vyplnia prihlášku, pošlú nám životopis, veľmi krátku motiváciu, prečo sa tam prihlasujú a potom máme s nimi s každým taký krátky call, kde si overíme tú ich motiváciu, či ten kurz reálne im dá to, čo oni tam hľadajú. A oni my sa vždy pýtame, že čo vás na tom najviac zaujíma a oni idú po tých workshopoch, lebo to je to, čo vás zaujíma najprv, že chcem sa naučiť komunikovať zrozumiteľne, presvedčivo, chcem vedieť, ako v rodine riešiť nejaké konflikty, ktoré tam máme, lebo sa nezhodujeme napríklad v téme očkovania alebo niečoho iného. Čiže majú veľmi jasné, akože takéto, že s čím tam idú a potom, keď odchádzajú, tak sa ich znovu pýtame, že a s čím odchádzate, čo vám to dalo? A každý jeden, možno, že zobar výnimok tam je, ale naozaj, že skoro každý hovorí, že to sú tí ľudia, to je tá komunita, s čím vlastne oni odchádzajú. Čiže to je taký ten proces, deje sa to celé na vzdelávacom centre Zajžova, to je také environmentálne centrum, ktoré je postavené aj na environmentálnych základoch, stravuje sa tam vegetariánsky. Ja som akože, keď som tam išiel, ešte som to úplne nepoznal, no to má také trošku, že taký ten vibe taký, že EZO, úlet, nejaká praštenina, ale naozaj, že funguje sa tam, že tí ľudia tam majú proste komfort, majú tam akože všetko vybavenie, dokonca tam majú saunu, skvelú kuchyňu zajžovskú, kde sa varí vegetariánsky a to všetko je súčasťou toho balíka v rámci toho kurzu. No a máš tam niečo, že čo som nepovedal? Alebo... Vieš čo, k tomu workshopu o tej práci s mocou, na ten som ja tak pozerala od začiatku, že čo je toto za... Akože nepáčilo sa mi to, že čo to je, veď ja nemám žiadnu, ja som nie v nejakej mocenskej pozícii, hej, že však to máme pre nejakých vysokých manažerov, alebo tak, ktorí majú nejakú moc, že aby ju teda používali férovo, že ja som taký obyčajný človek. Ale to vlastne, to je tak troška nazvané nie dobré, že to není o tých ľuďoch, ktorí tú moc majú veľkú a že aby ju teda používali férovo. To je ako keby o nás úplne všetkých, aj o mne, aj proste úplne o každom, že všetci máme teda nejakú moc a bolo to pre mňa v tomto veľmi také objavné. Naozaj, že mne tak akože, toto mi tak zmenilo obzor, že ja som to vôbec nevedela, že ja mám nejakú moc, alebo že mám dosť veľa tých mocí. Takže ten kurz bol taký, že on nie je úplne dobre nazvaný, ale on bol taký fakt zaujímavý. Akože vďaka aj za spätnú väzbu, že možno do toho ďalšieho ročníka ten názov zmeníme, ale že áno, je to o tom, že každý má tie svoje nejaké zdroje tej moci a vie ju nájsť, aj keď sa cíti akože bezmocný, hej? Že podľa mňa, že to je akože aj možno taký leitmotív toho celého workshopu, takže má veľa vrstiev, ale nechcem akože veľa napovedať, že to človek musí si to zažiť, lebo to je ťažko dať do tých pár slov, ktorý máš popísať ten workshop, že čo tam ten človek zažije. Lebo... A ešte možno taký feedback na to EZO, že áno, ja som sa s tým stretávala počas toho celého roku, keď som tam chodila, že také tie posmešky, že či tam varíme druidské odvary, alebo či tam tancujeme bosy, alebo lietame na metlách, alebo ja neviem, whatever, hocičo, že takéto nejaké vtipky sa robili. Ale myslím, že to je také milé a že akože, Zrovna som bol na takej chate tento víkend, kde som mal prezentovať, čo robím. Akože, a ja som tam prezentoval a som povedal, že Sokratov inštitút za obzor a niekto mi povedal, že to je to, kde sa priväzujete k stromom. No presne, takéto, no. A ja som bol, že akože, stále to treba vysvetľovať, že akože, že zase treba povedať, že to miesto má nejakú spiritualitu a že ľudia tam možno idú trošku z komfortnej zóny, že musia premýšľať aj veľa nad sebou, mať nejaké imaginácie, ale naozaj akože nerobíme tam žiadne voodoo rituály, proste je to normálne štandardné, zážitkové a veľmi inovatívne vzdelávanie, čo sa tam deje. A to je garantované podľa mňa tými skvelými lektormi a lektorkami, ktorých tam máme v tom programe. Hej, a tak možno tým, že je to naozaj v tej nádhernej prírode, tak ono to evokuje veľa takého niečoho prírodného, ale je to proste úplne, je to normálne, je to v pohode, je to bezpečné. A podľa mňa to tam aj ľudia niekedy hľadajú, že akože je to mimo mesta, je to na mieste, kde je síce signál, ale nie je úplne akože najlepší alebo spoľahlivý, že veľa ľudí tam naozaj vypne a venuje ten čas sebe, lebo o tom to je, že ten človek, keď skončí ten deň, tak nejde domov a nerieši nákupy a deti a nerieši prácu čo ďalší deň, ale naozaj je tam na tom mieste s tou komunitou a tam funguje. Čiže podľa mňa to akože dáva tomu ešte
tento iný rozmer. Za to, že môžu relácie Dá sa to v roku 2025 vznikať, vďačím 137 individuálnym darcom a nadačnému fondu Telekom nadácii Pontis. Veľmi pekne ďakujem. Čo introverti? Ako sa môžu cítiť introverti v Belongu? Alebo introvertky? Máme aj introvertky v Belongu a ja verím, že sa cítia dobre. Ja si myslím, že práve tá komunita, aspoň my sa snažíme, bola o prijati. Hej, že vlastne, že príjmeme ľudí v rozdielnosti a vlastne ako keby v našej komunite je všetko dobrovoľné, to znamená, že každá žena sa môže zapojiť do života tej komunity takým spôsobom, ako je príjemné. Hej, že niektorá je viac aktívnejšia, chodí na viacero eventov, niektorá je tichšia, viac pozoruje, alebo chodí a môže na byť aj napríklad eventy. Na tom evente a že povie, že teraz sa nezapojím, hej, alebo že teraz ja budem tuto troška bokom iba sa na vás pozerať, lebo táto aktivita není pre mňa vhodná, alebo tak? Máme veľa takých prípadov. Spomínam teraz na jednu našu členku, ktorá vlastne prišla k nám do Belongu a povedala: babi, ja neviem vôbec, prečo som sem prišla, ja som sa mala prísť, tak cítila a že ja vôbec neviem, že čo. Tak mi, že to je úplne v poriadku, oddychni si a tak. Rok chodila, nepovedala ani slovo. Hej? A po roku povedala: babi, ja som prišla na to, že prečo som sem sa mala dostať a budúci týždeň, o 2 týždne máme s ňou talk show o tom, mám takú talk show, že príbehy transformácie, kde naše ženy hovoria o príbehoch transformácie svojich osobných, hovorí o tom, že vlastne ako ona prešla vyhorením a ako vlastne z nejakej veľkej korporátnej pozície začala robiť to, čo naozaj miluje a vlastne ako je v tom pomohlo vlastne podpora iných žien. Hej? A vravím, ona sa práve tak, že napríklad, že rok nepovedala ani slovo. Hej? Čiže to je podľa mňa tiež ďalšia vec, ktoré u nás ženy hovoria, že výborné v Belongu, je tá forma prijatia, že keď musíš performovať, hej, v práci, máš rodinu, teraz máš deti, musíš sa o ne starať, hej, takže vlastne veľa báb príde do toho Belongu si toho oddychnúť, len tak byť. Hej, že načerpať silu aj pre seba. Hej. A som si všimla, že to v priebehu ako keby mení, že niekedy proste máš chuť viacej zdieľať so ženami, niekedy máš chuť len príjmať alebo len pozorovať. Hej. Takže podľa mňa to všetko je vlastne dovolené, že to je podľa mňa tiež jedna z dôležitých pochopení, že naša kvalita a už vôbec nie v komunite nezávisí od toho, že ako performujeme. Hej. A vlastne tu Belong, vlastne názov našej komunity je Belong s 2 E ako včela. Hej. A vlastne my sa ten názov dali podľa toho, že by ako včela. Preto máte tie úle. Áno. Pravidelné stretnutia. Áno, tam tak míri, jak v tom úli, ale že tá včela, že teda tie robotnice, ako ja som teda to načítala, je, že vlastne oni lietajú a zbierajú nektár, ale ako oni zbierajú, tak oni automaticky opalujú ostatné kvetiny. Hej? A to je vlastne tá myšlienka, že ty nemusíš niečo iné robiť, alebo byť lepšia, múdrejšia, krajšia a brilantnejšia. Hej? Že ty už len tým, aká si automaticky opaluješ ostatné ženy, prebúdzaš iné k životu. Hej? Že podľa mňa je taká naša ženská ako keby tvorivá časť, že my prebúdzame ostatní k životu, projekty, veci, ľudí, deti, ale nemusíme na to nejak extra performovať. Hej? A tá druhá vec je to belong, ako niekam skutočne patrí, znamená, že nemusíš zmeniť, kto si, ale naopak s ostatným, kým si, hej, že to je akože pre ostatných zaujímavé, hodnotné, hej, že toto sa presne snažíme, že my sme tá komunita, že musím prísť a byť ešte krajšie, akože naozaj som. Naopak, snažíme sa o tú autenticitu, ja nemám úplne rada tú ako keby to slovo, ale skôr ako my sme ženy väčšinou po 40-ke, ty už dobre vieš, že po tej 40-ke ideš veľmi o tej ambícii k tomu zmyslu, že hľadáš niečo, čo je pre teba pravdivé. Chceš ešte veľa pracovať, chceš dať späť, čo si sa naučila, ale už chceš robiť niečo, čo dáva taký hlboký zmysel. A podľa mňa to začína z toho prijatia a toho poznatia seba. Hej? Čiže toto sa veľmi ako keby snažíme, aby sme boli úprimné k sebe, aspoň tam teda. A môžu sa k vám prihlásiť mladšie ženy ako 40? Áno, vlastne my sme otvorená komunita pre ženy každého veku, tak prirodzene sme najviac nás je medzi 45, lebo vtedy sa teda ženy venujú viac také osobnej transformácie, to je spôsobené tým, že už majú možno odrastenejšie deti. Hej, že nemáte to, že striktne zakázané, ale že viac menej, že... Máme aj oveľa mladšie ženy, aj oveľa staršie ženy a vlastne keď sa pýtala aj Láska, že na to, že ako sa prijímame do komunity, tak my to máme tiež, že žena nám píše mail, ja sa s ňou väčšinou stretnem, porozprávam skôr ako v tom zmysle, že aby mala ako očakávania a potom hej, aby si bola istá, že sme hodnotovo proste na tom podobne a potom ja tak vždy pozveme na jedno naše stretnutie, nech si nacíti, lebo ja som proste si všimla, že proste darmo niekomu vysvetľuješ, proste on tam raz príde presne a hneď zistí, že či je to preňho, alebo či to nie je úplne preňho, čo je tiež úplne v poriadku. Čiže prvé stretnutie je ako keby zdarma a potom ona platí to, áno, že potom sa rozhodne, a potom vlastne celý rok je členka komunity a po roku teraz sa rozhodne, že či ostávať ďalší rok alebo už nie, ale vlastne čo by som ja veľmi
mi povedala, že ja som si uvedomila, že vlastne my sme Belong už 5 rokov, ale že niektoré baby sú už nie napríklad členkou komunity, lebo proste už nemajú toľko času. Ja. Hej, lebo byť tej našej komunite je relatívne intenzívne. Ale vlastne oni potom ten Belong vlastne nesú ďalej. Hej, že to, že ja tu dneska som, že si ma zavolala, je vlastne, že, jak hovorím, že stále Belongačka, hej, že proste, že tú myšlienku tej spolupatričnosti, podpory, spolupráce medzi ženami, proste tie ženy nesú ďalej. Úplne potvrdzujem a rovnako som aj za obzoračka, aj to potvrdzujem. A poďme ešte k tým introvertom. Ako sa môžu introverti cítiť dobre na zaobzore? Je to pre nich? Však povedz sama, Gabika, ako introvertka, že ako to bolo pre teba. Ja neviem, či ja som až taký úplný introvert, ale mali sme určite, Silvia bola určite introvert. Ona to veľakrát o sebe hovorila. A myslím si, že na konci to hodnotila, že to bolo pre ňu fajn. Vieš čo, že akože my máme tie skupiny, že to je 22 alebo 23 ľudí, že akože prirodzene tam nájdeš aj ľudí, ktorí sú takí, že čo na srdci, to na jazyku, a sú tam aj ľudia, ktorí akože premýšľajú nad tým, čo chcú povedať, skôr akože nepovedia tie veci v skupine, ale že to je aj tá naša skúsenosť, aj tá skúsenosť tých lektorov, že vedia s tým pracovať, že vedia navigovať tú diskusiu, že keď niekto akože prirodzene viacej zahlcuje tú diskusiu, tak to nejako vedia stopnúť taktne, dať priestor tým, ktorí by chceli, ktorí ešte neprehovorili, prípadne ten kurz vytvára aj veľa neformálnych príležitostí, ako sa baviť s tým lektorom, lebo tí lektori sú tam celý predĺžený víkend, teda od štvrtka do nedele, čiže dá sa s ním porozprávať aj pri obede, na večeri, v rámci nejakých večerných programov. Takže niektorí ľudia vyhľadávajú práve tieto introvertnejšie, práve tieto akože také tie, možno že taký ten intimnejší setting, alebo kde vedia akože sa baviť s tým lektorom alebo s niekým iným z tej skupiny o samote. Takže ja myslím, že vytvárame taký ten inkluzívny priestor, že nie je to program iba pre extrovertov. My práve, že vyhľadávame tú rôznorodosť tej skupine, už keď ju skladáme, lebo my máme tie pohovory a potom tú skupinu nejakým spôsobom skladáme, my chceme, aby bola čo najpestrejšia, aby tam neboli iba ľudia z Bratislavy, ale naozaj, aby tam boli ľudia aj z obcí, aj zo severu, aj z Oravy, aj z východu, aj od Brezna. Chceme, aby tam boli ľudia, ktorí sú zo školstva, z nezisku, ale zároveň aj z biznisu, aby tam boli skvelé finančné manažerky a riaditeľky. Že naozaj tam sa stretne ako 23 veľmi rôznorodých ľudí. A že to je super, áno, to je strašne zaujímavé. No, to sa ma vieš potvrdiť, že to je akože extrémna rôznorodosť, že mne sa páči, že vy to máte také, že viete jasne, kto je tá vaša cieľovka. A u nás je to trochu akože, že vieme, že je to akože vekovo ohraničené, že je to od 30 až do nevidím, hej, že mali sme účastničku, ktorá mala už vyše 70 napríklad, ale vždy to kritérium je, že máte ochotu na sebe pracovať, chcete spoznávať nových ľudí, nadväzovať nejaké priateľstva, nové, možno aj pracovné kontakty získavať, čiže to je to kritérium a potom naozaj to sa snažíme zložiť tak pestro, aby tam boli aj učitelia, učiteľky, právnici, lekárky, ľudia z nezisku, zo vzdelávania, čiže akože veľmi pestré. A ako to máte s pomerom muži ženy? Teda ja viem, ale povedz aj našim. Akože trochu sme v tomto, že belong. musím sa priznať, že akože podľa mňa, že prirodzene tie témy osobnostného rozvoja zaujímajú viac ženy. Ženy sú oveľa viacej zastúpené vo vzdelávaní na Slovensku, v neziskovom sektore, čiže máme vždy ten pomer, je to také, že dominantne ženy, ale vždy tam máme akože aj mužov. Odvážlivcov. Áno, aj odvážlivcov a akože tí sú úplne vždy skvelí a my vždy sa snažíme, keď chystáme tú kampaň, že musíme trošku viac celiť na tých mužov. Snažíme sa tam pridať. Tak daj teraz nejakých pár vied, naozaj taký, že speech, že pre mužov. Že prečo by sa tam mal prihlásiť nejaký muž po 30-ke? No lebo akože, ja neviem, my sme naučení také, že strašne akože do tých svojich hard skillov investovať a tie peniaze investovať. A poviem, že strašne veľa akože mužov zanedbáva také, že tú prácu na sebe, že to sa niekedy ukáže, hej, že ja si myslím, že by tí muži mali akože investovať do toho svojho vzdelania, do tých nových kontaktov, nebyť akože iba to, že mám ten svoj okruh kamošov, s ktorými chodím na pivo a mám tú prácu, ktorá mi zarába na tú rodinu, ktorú musím živiť, ale že naozaj akože podľa mňa tam je, že my sme akože oveľa komplexnejšie bytosti a že potrebujeme sa akože nejako duchovne vzdelávať, rozvíjať a preto akože by som apeloval, že mne to veľmi fungovalo. Akože, a vidím aj na tých chlapoch, ktorí tam chodia, ktorí sú že
manažéri, ITčkári a tak ďalej, že najprv sú takí, že sa tak okúkávajú a sú také, že v takých... Že boja sa tých druidských odvarov a tej boja sa tých druidských odvarov a chodia v skupinkách, tí chlapi, hej. Ale potom sa začnú akože aj potom oni... Potom zistia, že to je v pohode. Áno, otvárať a to je to, že sa učia, že tá zraniteľnosť, keď to ukážeš, to není akože hanba, ale to je v niečom oslobodzujúce a to ako na Slovensku to je úplne, že nie je to bežné, že by chlap prišiel a priznal, že OK, tak ja tiež tu mám nejakú neistotu alebo nejakú úzkosť tohto, ale že keď to tam povie a tá skupina ho príjme, tak akože to je cesta, podľa mňa, že akože... Tak my sme tam mali troch a ešte jeden z nich bol aj z Prahy vlastne. Takže, áno. Takže, ale vďaka za nich. No. Áno. Takže každý rok tak dúfame, že ich bude viac a dúfam, že aj tento rok sa nám tam prihlási dosť mužov. Dobre, a ešte by som zase premostila, lebo ty si tak povedal, že táto skupinka Bilongová je taká rovnaká, ale ja by som to doplňala, podľa mňa Bilongová skupina je dosť rozdielna, že aj tam sú tie ženy také veľmi odlišné. Myslím, že presne, že vlastne komunita je od slova, že what we have in common, hej? Že takže každá komunita musí mať niečo, čo tí ľudia majú spoločné, čo je akože priniesie k sebe. A to sú vlastne tie hodnoty, hej? Že si chcú pomáhať, že chcú nejak proste sa posunúť navzájom. A naozaj by som tomto dala za pravú Lacko, že z mojej skúsenosti proste tá komunita zabezpečí exponenciálny rast, hej? Že či chceš alebo nechceš, či tam prídeš s problémom alebo neprídeš, len tak sa rozhodnú, že ja som proste všetky ženy, čo u nás boli v Bilongu, videla, že urobili obrovský kus práce na sebe. Hej, možno ani tak neuvedomovali, ale jednoducho si myslím, že učíme sa najviac o sebe v interakcii s inými ľuďmi. Hej, že jednoducho, že vtedy proste nám tí ľudia nastavujú tak zrkadlo a presne keď tá komunita je vedená u mne, čo počujem Lacko, že tiež, že proste, že dáva sa tam priestor, držia sa tam nejaké pravidlá, aby tí ľudia sa mohli rozvíjať, hej, tak naozaj podľa mňa to zabezpečuje exponenciálny rast, že nepoznám lepšie ako že cvičisko, bootcamp, ako ozajstnú komunitu. Takže áno, komunita musí mať niečo in common, že prečo tam ľudia prídu, ale zároveň ja som si vyšla, že komunite veľmi aj svedčí, keď sú tam ľudia rozdielní potom, lebo práve tá rozdielnosť robí, nie? To čaro, ten magic, hej. Že ja som tam prišla akože viac menej z nezisku, ale teda boli tam kočky, ktoré boli asi by som povedala, že možno viac ako polovica je také, že s firiem, ale boli tam proste aj babi, čo došli po materskej a že naozaj tá rozdielnosť je taká... Máme tam umelkyne. To bolo také veľmi, veľmi pestré, veľmi zaujímavé a veľmi obohacujúce. Áno, lebo si vezmi, že vlastne aj tak, aj keď si spoločenský typ, aj tak v zásade vďaka svojej práci rodine sa viac menej stretávaš s podobnými ľuďmi ako si ty, čo je prirodzené, hej. A tuto zrazu sa otvoríš úplne rozdielnosti a väčšinou babi hovoria, že bože, aj to je možné, alebo aj takto sa dá žiť, hej, alebo že aj toto si vedia babi dovoliť. Alebo možno, že aj také predsudky, že neviem, možno, že my v nezisku si myslíme, že tí biznismeni sú neviem akí a tí biznismeni si myslia, že my neziskovkári sme zase nejaký čudný tiež a teraz, že sa tam tak stretneme a zrazu na seba pozeráme a že však sme vlastne nie takí odlišní, že však sme v pohode, hej. Tak. A môžeme si pomôcť, hej, že môžeme sa navzájom posunúť. A ešte mi povedz, že aby tam teda tých mužov úplne, že striktne nie? No, či ako to ináč máte? našim spoluzakladateľom je aj muž, Dobrík, ale v zásade nejak prirodzene sa to vyvinulo tak, že vlastne keď tie ženy prechádzajú nejakou zmenou transformáciou, tak je proste dobre, keď akože sú v tom bezpečnom prostredí. A povedzme si otvorene, že ženy sa spravujú ináč v prostredí žien a ináč keď sú tam aj muži, hej, to je podľa mňa prirodzené. Takže to sa nejak tak vyvinulo, že sme ženskou komunitou, pretože vlastne v tej ženskej komunite sa vieme inak porozprávať. Ale sme otvorené spolupráce s mužmi, proste chodia naše eventy niekedy aj muži a tak ďalej, čiže nechcem povedať, že by sme, aj Lacko bol na jednom evente našom, čiže sa pozrieme, čiže nechcem povedať, že by sme boli akože nedaj Bože proti mužom, alebo zakazovali vstup mužom, ale v zásade sme zistili, že na ten typ ako keby dôvery, lebo my naozaj ideme u nás relatívne hlboko v tej komunite, takže vlastne je to bezpečnejšie mať ten kruh žien. Ale máme aj eventy, kde chodia muži. Super. Dobre, poďme ešte takým tým praktickým veciam, že ako sa to dá. Pomenujme si len takéto, možno, že ešte raz ty to pripomen, že kedy sa to teda prihlasuje, ako sa to prihlasuje a povedz, že koľko to stojí. Uh-huh. A teda u vás sa dá prihlasovať stále, ale tiež možno len tú cenu. Aha, a ešte potom, že čo sa vlastne z toho poplatku teda platí, hej? Že taký nejaký ten celý finančný background okolo toho. Začnem, že ešte raz pripomenutím toho, že ako sa dá prihlásiť. Takže do 23. mája máme prihlasovanie. Človek ide normálne na našu stránku Sokratov inštitút, /za obzor. A
a vlastne tam vyplní prihlášku, pošle životopis a krátky motivačný list zo pár viet, ktoré nám pošle. My to potom 23. celé zhodnotíme a tým ľuďom sa ozveme, aby sme si dali nejaký ústny... A že robíte z toho vlastne taký nejaký troška výber. Je to vždy takže výber. Takže môže sa aj stať, že nejakého človeka nevyberiete, lebo keď sa vám prihlasí viac ako máte obmedzenú kapacitu, tak sa môže stať, že aj niekto bude aj odmietnúť, ale možno posunúť na ďalší ročník. Áno, spravidla sa to deje, potom máme viacero náhradníkov, že práve preto si vyľaďujeme tie motivácie, či to dá tým ľuďom to, čo oni tam hľadajú. Takže takto prebieha ten výber. Ten kurz stojí 1845 €, to je teda celý ten balík za tých 8 mesiacov. My tam nič neskrývame a ono to vždy, tí ľudia mi povedia, že a drahé to je. Ale ja viem, že to je drahé. Ale to je, že tých 5 vlastne naozaj, že víkendov na fantastickom mieste aj s ubytovaním s jedlom, hej, a aj s veľmi hodnotným programom. Čiže keď si to človek ako keby videli na ten obsah, tak to vôbec nie je drahé. Áno, to tam, že v tej cene, hej, že celkové, že nám treba zaplatiť DPH, ktorá akože u nás sa má tendenciu skôr zvyšovať na Slovensku, čiže normálne, že máme v tom DPH a potom ten celý servis, to znamená, že to fantastické jedlo, že u ľudí tam je úplne postarané, majú tam ubytovanie, majú tam tých veľmi kvalitných lektorov a lektorky a potom samozrejme, že treba ten program aj koordinovať nejako, čiže tam je zahrnuté aj to, že o tých ľudí je nejako postarané v rámci toho celého trvania. Takže to je ten balík. Ešte na tom centre majú aj také vychytávky, že je tam moderná sauna, je tam napríklad čajovňa, kde môžu ísť. Takže to je ten celý balík. Ty si to už spomínala, že ten kurz má, že dokopy to je myslím, že 20 dní kurzovných, keď narátame všetky tie workshopy, že keď to videliš tým poplatkom, tak je to zhruba 90 €, ak sa nemýlim, za ten jeden deň, kde máte akože plnú penziu, vzdelávanie. Čiže ako keď takto to začnem vysvetľovať, tak tí ľudia sú, tak už to dáva zmysel. Hej, ale my nesnažíme sa nejako deliť ten poplatok, že komunikujeme to transparentne, ale ľudia si vedia ten poplatok rozdeliť na 5 splátok napríklad po 2 mesiacoch, aby to nebolo naraz veľa, čiže máme tam splátkový kalendár. 3 ľuďom dávame aj zľavu, lebo nám záleží na tom, aby do tej komunity stále prišiel niekto, kto ešte že úplne nepozná nikoho, kto tam je, ale že tak sa k nám nejako dostal. Že máme každý rok takých ľudí, ktorí niekde o nás začuli a sú niekde povedzme z regiónu alebo z nejakej menšej obce a nevedia si úplne ten kurz dovoliť, ale nám záleží na tom, aby tá skupina bola dostatočne pestrá, čiže vieme prideliť aj nejaké štipendium, napríklad 3% zľavu z toho poplatku, že s tým rátame už tiež v tom, ako rozmýšľame nad tým rozpočtom. Takže to sú možnosti, ako si ten poplatok znižiť, prípadne využiť nejaký príspevok na vzdelávanie od zamestnávateľa, že tomu sme tiež vždy otvorení, že ak ľudia majú nejaký spôsob, aj toto sa dá vlastne, akým si to dofinancovať, tak tomu sme otvorení. Ja by som ťa ešte doplnila a že vlastne v tomto poplatku je aj potom doživotné členstvo a to už je zdarma v komunite. No to je to najviac, že to je ťažké vlastne vysvetliť. Ja doteraz môžem ísť na hociaký eventík. Dobre sú tie eventy, že? A eventíky sú veľmi fajn a tá komunita tých ľudí, ktorých tam stretnem, je absolútne superská. No to je to, že ten človek nie je súčasťou komunity iba toho svojho ročníka, že nám veľmi záleží na tom, aby oni sa prepájali aj medzi ročníkmi. A to sa aj deje, no. Áno, to sa aj deje, že robíme pre nich komunitné raňajky, sú tam nejaké podujatia na Zaježovej, absolventské workshopy, kedy tí ľudia sa zase prepájajú a našou víziou vôbec v Sokratovom inštitúte je, že budujeme jednu komunitu, lebo nám tou našou víziou, aby tí ľudia ostávali na Slovensku, aby tu žili, aby všetci nezduchli preč. A to, čo ich tu drží, sú práve akože vzťahy a na to je proste tá komunita, že vedia sa navzájom posúvať, prepájať, vedia sa inšpirovať a my sme tu tí facilitátori, že my to akože umožňujeme. Vytvoríme podujatie, príďte aj absolventi ročného programu, aj za obzoru, navzájom sa prepájate a z toho vznikajú potom skvelé prepojenia a máme aj tie dôkazy v tej našej komunite, že vznikli tam pracovné prepojenia a vznikli tam veľmi zaujímavé iniciatívy. Áno. Zatiaľ jedno partnerstvo, či dve už vzťahy? Aha, že romantické že manželstvo ešte nie, zatiaľ nie. Manželstvo jedno? Jedno manželstvo, no pozri, krása. Myslím, že v každom ročníku vznikol, že v tých prvých 3 ročníkoch v každom vznikol nejaký pár.
Takže ako nechcem to brandovať, že akože poďte ku nám za láskou, nehodí, lebo to tam nie, že to nie je pravidlom, že sa to deje. To je taký vedlejší produkt, ktorý sa môže udiať, nemusí. Môže a nemusí a nie je to prioritne o tom. Je to naozaj o tej komunite, o tých zručnostiach a o tom čase tam strávenom spolu. Ale hej, super. Tá komunita je dôležitá súčasť aj toho poplatku, že ten človek získa akože prístup do tej celej komunity, ktorá už má vyše 300 ľudí, ten Sokratovo inštitút, a krátame aj absolventov za obzoru, aj absolventov a absolventky ročného programu. Super. A koľko stojí napríklad? U nás bolo ročné členstvo pre tie členky, ktoré boli doteraz, bolo 320 eur ročne, pre tie, čo začali tento rok, je 390 eur ročne. A vlastne sú v tom všetky tie vlastne eventy, tam sa platí ešte okolo 20 eur za priame náklady. Sú tam všetky vlastne naše aktivity, máme takú WhatsAppovú skupinu, kde ženy môžu si navzájom radiť a tak ďalej. Ale čo ja vidím ako hlavný ako prínos tohto členského, že sa vlastne ženy dostanú automaticky nejakého bezpečného priestoru žien a vlastne tam sa môžu rozvíjať a tam môžu vlastne pomáhať si realizovať tie sny, hej. A väčšinou ľudí napríklad to presne tak robí, že sú u nás členkami rok, 2, ale potom zostanú ešte v tej komunite, v tom ekosystéme, hej, že máme WhatsAppovú skupinu aj my to voláme, že circle, že taký širší ekosystém a raz, dvakrát do roka robíme vlastne event aj pre všetky, že aj existujú akože tie aktuálne, ale akože pre tie bývalé členky, nerad tak hovorím, ale že vlastne robíme, presne ak vy hovoríte, proste 2 eventy do roka pre všetky ženy. A koľko máte takto? Tak priebežne tak máme okolo 60, 70 žien. Takže takto niektoré prichádzajú, niektoré odchádzajú. A keby si ich zrátala všetky, aj tie koľko aj extra? 200 určite. Cez 200, hej. Super. No dobre, myslím, že sme to tak celkom zhrnuli. Je ešte niečo také dôležité, čo sme tu chceli dneska, aby tu určite zaznelo, alebo no... Ja by som chcela povedať ženám, že keď čímkoľvek vlastne prechádzajú v živote, hej, že aby vedeli, že na to nemusia byť sami. Hej, že to je také zvláštne v ľudskom psyche, že práve keď máme nejakú ťažkú vec v živote, tak vlastne namiesto, aby sme požiadali o pomoc, máme tú tendenciu sa vlastne uzatvoriť do tej vlastnej bubliny a stále ísť nižšie a nižšie do tej depresie a tak ďalej. Hej. A je to vlastne ako keby... hovorí niekto, že metóda prežitia, ale sú rôzne metódy prežitia od fight and flight, ale ja si myslím, že hovorím, že metóda prežitia je flok, dať sa do nejakého krdla a tam akože skúsiť, ako keby prežiť, hej, lebo ako veľa žien nás prechádzalo nejakou osobnou zmenou, napríklad ja som vďaka Belongu prešla veľmi ťažkou osobnou zmenou a tak osobnou transformáciou a ja úplne priznávam, že keby som ja nemala Belong, ja by som možno neprešla tou zmenou svojou osobnou životnou tak, ako som ňou prešla, hej, čiže ja by som chcela vyzvať, že ja nehovorím, že musíte byť rovno v komunite, alebo to, ale že aby ľudia vedeli, že keď im proste nie je dobré, alebo chcú v živote niečo zmeniť, alebo chcú niečo nové vyskúšať, alebo si chcú len priniesť proste nejakú novú zábavu do života. Hej, to nemusí byť ťažké, to môže byť aj veselé, hej. Takže nech vedia, že je to možné v každom veku a že nemusia byť na to sami. Proste ľudia sú spoločenské typy, hej. Netreba sa proste báť ísť medzi ľudí. Tak, ja na to, môžem na to nadviazať? No jasné, poď. Že ja s tým veľmi súhlasím a že tiež by som k tomu chcel nielen ženy pozvať, ale aj tých mužov. Vraciam sa späť k tomu. Ale že pre mňa naozaj, že to vzdelávanie, že keď sa deje v komunite, je ako oveľa znásobené, že ten efekt toho vzdelávania, lebo málo z nás, že na Slovensku úplne nemáme tú skúsenosť, že sme sa vzdelávali niekde komunitne. Že málo kto má tú skúsenosť napríklad zo škôl. Akože podľa mňa už len, prepáč, to slové spojenie, že komunitne sa vzdelávať je dosť také odstrašujúce pre ľudí. Vieš, že už len to slovo, že vzdelávanie, to je také technické slovo a ešte v komunite, no tak to úplne už podľa mňa 80% populácie uteká preč. Že u nás je to akože považované, že to je ten vzťah, že niekto stojí pred tou tabulou a mi vysvetľuje a ja prijímam tie informácie a zapisujem ich, aby som ich vedel tomu človeku späť povedať v nejakom bode. A ešte na známky. A ešte za to budem hodnotený. A že čo je ten rozmer akože komunitný, to čo hovorí, že je odstrašujúce, je, že vy sa neučíte len akože od toho, kto... U nás my nemáme tabulu, aby som iba povedal, aby som dal na pravú mieru, ale že neučíte sa iba od toho človeka, ale učíte sa od reakcií tých ďalších ľudí, ktorí majú úplne iné, že aj životné skúsenosti než vy. A že to tam vytvára ten efekt, hej, že vy sa učíte vlastne navzájom, toto už od seba navzájom, Zuzka povedala, čiže to je tam tá silná podľa mňa skúsenosť, ktorá je niečo ešte silnejšia než ten obsah vzdelávací, ktorý je samotný veľmi kvalitný, ale že naozaj sa učíte aj o tej interakcie s tými ďalšími ľuďmi a to s tým má málo ľudí akože skúsenosti. A potom ešte možno taký jeden apel, že
ľudia sú tiež tak naučení, že to vzdelávanie by nemalo nič stáť, lebo tak sú naučení, ale že podľa mňa je akože dôležité investovať aj do seba. Ja som ešte tak dávnejšie počúval nejaký podcast, som tak sa snažil, že do čoho investovať, vieš, že ja neviem, kryptomeny, toto, tamto. A také rozhovory s takými odborníkmi, vieš, ktorí sa toto vyznajú, že čo odporúčajú, do čoho investovať. A tam boli ľudia hovorili, že krypto, neviem, nehnuteľnosti. A potom tam bol človek, ktorý povedal, že najlepšia investícia je investícia do seba. Vieš, a ja úplne odtedy sa tak pamätám, že ja keď sa zoberiem iba, že aké veci som si pokupoval v živote, akože absolútne zbytočnosti za veľa, veľa peňazí a potom si zoberiem napríklad za obzor alebo aj iné vzdelania, ktoré som absolvoval, že ten pomer toho, že investícia do seba a investícia, neviem, že som si kúpil novú gaučovku alebo niečo iné. Čo je gaučovka? Že to je akože, že to sa vlastne v niečom ani nedá porovnať. Že ja by som bol rád, keby ľudia sa naučili, nemusí to byť za obzor nevyhnutne, ale že naučili sa naozaj, že keď sú v takom bode, ako povedala Zuzka, že niečo im možno, že chýba, že aby sa nebali akože do seba aj peňažne, ale aj časovo investovať a ideálne, no, aby sa stali nejak súčasťou komunity, aby sa osobnostne posúvali. Lebo oni investujú do seba, ale to má multiplikačný efekt. Hej, že oni investujú do seba, ale tam spoznajú teraz si tam zážitok. A toto možno, Lacko, som tiež povedať, že vlastne keď učíš od seba navzájom a tie názory sú vypočtené, zážitok toho prijatia, že tvoj názor je dôležitý, že niekoho zaujímaš, tá reakcia vlastne obohacujú iných ľudí. Podľa mňa to je jedna z najkrajších vecí na svete. Hej. Všetci túžia po prijatí, všetci túžia byť rešpektovaní v tom, akí sú v tých rozdielnostiach. Hej. Takže áno, je to investícia do seba, alebo napríklad áno, do seba. To, že si zaplatíš členské naše investície do seba, ale mal to multiplikačný efekt, lebo tam sa spoznáš s inými, urobíš niečo nové a zase my to voláme aj sféra vplyvu, hej, že ty máš, možno, že je to, čo vyvoláte v tom kurze, tá moc, hej, ale ja to volám, že človek má nejakú sféru vplyvu, áno, ale potom zrazu vieš do komunity, tvoja sféra vplyvu sa multiplikuje, ale aj tých ostatných ľudí, že oni, treba to brať tak, že ty zainvestuješ, ale tí ľudia ostatní sa vďaka tebe posunú a ty im, že proste ten efekt je proste multiplikač, sa nedá akože zrátať, že zainvestujem tam, mám 10% výnos, hej? No tak to som ešte dobrá, že 10, hej? Že proste to sa nedá, hej? To sa proste tak nedá. Ale že proste, ja hovorím, že to máš 1000% výnos, hej? Lebo proste to nefunguje lineárne, to funguje proste exponenciálne v tej komunite, hej? Teraz nehovorím, že v každej, nehovorím, že vždy, ale keď sa to akože podarí, tak to je exponenciálny rast podľa mňa, hej? Super. No a ja by som to len tak úplne na záver ešte za mňa doplnila, dovolím si vás doplniť, že nemusíme sa tam ani vzdelávať a možno tam nemusíme ani hľadať komunitu. Jednoducho, že ja by som poradila, to odporúčila kvôli tomu, že ja som sa tam cítila veľmi dobre. A podľa mňa iba kvôli tomu, že chceme sa cítiť my dobre a mať aj akože že srandu, že ja som mala aj na Zaobzore, aj na Bilongu takú bohovskú srandu a takú proste taký kopec zábavy, že aj bez toho vzdelávania, aj bez komunity a už to bolo akože... Stačí len proste byť, hej? Super. Že proste, že dovoliť si byť a proste... Takže veľmi pekne vám ďakujem obidvom, aj tebe Zuzka, aj tebe Lacko, aj Bilongu, aj Zaobzoru, aj celému Sokratovému inštitútu za všetko, čo robíte, aj za to, že ste o tom prišli dnes Dá sa to porozprávať. Ďakujeme ti, Gabika, super to bolo. Vďaka za pozvanie, bolo to veľmi príjemné. Vám, milí diváci a poslucháči, veľmi pekne ďakujem za pozornosť a teším sa na vás v ďalších dieloch relácie Dá sa to. Relácie Dá sa to podporuje aj nezisková organizácia Dá sa to, ktorá pripravuje mladých na budúcnosť. Dovidenia, do počutia.